Hello, hello. Dobre, tak ešte v noci som poslubil, že ešte po po vlastne po ešte nabehneme na komentovanie replayov, pretože mám ich tu od vás dosť, ja som to dnes veľmi nestihol a potreboval som to dorobiť. Bolo by mi totiž to strašne moc to keby som niektoré replay neuverenil. Minimálne pri niektorých hrách, ktoré proste podľa výsledkov boli fakt dobré. <kým> a, takže mám to nejaké 4, takže začneme na úvod kúkneme si hneď takto naše hrdličky, ako je pekne spolu hrali. A Smile zobral Seonga, Freeze mala pomerná. Matchmaking bol 7 až 9, to znamená, mali by byť obidva jednak top tier. Na to, že tých top tierov v tej hre veľa nebolo, že ukončí to Alsasky alsa alebo Alsačuj. Ich to teda tých top tierových nebolo. Je tam letadlovka a hlavne, pozor, žiadne dedečko a žiadna ponorka. To je zábavné, čo? To je bomba kšeft. Takže... hodne, hodne zaujímavé. V dobu sa nám nejak stávalo takto nejak často, že takéto srandy sa diali. Že ten matchmaking bol taký... taký zvláštny by som povedal. A osobne... Osobne sa celkom teším asi na Freezing Replay, pretože hráme spolu dosť často. A mňa by aj celkom zaujímalo, ako to hráme. A ako pritom dokážeme celkom akože to uvažovať Vidím to kolečko. Ja som videl, ja som videl zoomovanie kolečkom. Ale musím si to odmysleť. Smile by ma zabil. Keby to bol Smile replay, dovolím si povedať čokoľvek. Na fris budeme dobrí. Ale inak je pravda, a to, toto si inak pamätám ešte z jednej, hlavne z Trpáždlíkových replayov, že Trpáždlík všetci ho poznáte ešte tu zo streamu. Enterprise League miliardu krát doslova dával, dával repleje a fakt jeho replaye neskutočné bomby, neuveriteľne zahral s tými loďami, fakt ako ten prehľad do tej mape, to akým spôsobom to hral absolútne úžasné a skvelé, fakt vážne ale strašne to bolo do, do očí bijúce, také presne to zoomovanie, namiesto shiftu kolečkom a <coughs> ja som tam už potom začal robiť takúto ikonku, že pozor, tá, tento replay má kolečko, že toto to nebude dobré. Pretože, ono, ono pri hre, um, keď, keď niekto hrá, ty ho nevidíš, to vidíš, ak, ten, ten výsledok normálny, fajn, máme prvý kill, tak je to v pohode, ale ako náhle pozráš ten replay a vidíš to neustále, v podstate akože, ten, ten zoom hore-dole, to je takéto prebliknutie, ale akože tým kolečkom, to, to je fakt taký, že na oči drásajúca vec. Každopádne, a ten výsledok, to čož vždy dokázal, bol neskutočný. A keďže ja viem, ako dopadla táto hra, keď sme ja mi samozrejme poslali tie záverečné skriny, tak takisto viem, ako to bolo dopadlo. Teraz to kolečko nebolo potrebné, strelame takto na vzdialenosť OK. OK. Tak to sa budeme musieť akože pretože viem. A preto, preto, to teraz spomínam. Hej, toto bol normálny, toto bol shift, aha. Tak možno sa aj malá hrala, lebo majú nového psíka malého. Tak možno sa malý psík hral, hral akože v okolí klavesnice a preto nebol možný shift Aj to je pravdepodobné že toto, toto bolo shiftnuté hm. No, každopádne, e, dopoviem tu story o kolečku. E, dostal som pod jedným videom taký komentár, že... A to bol zrovna niekto, do mi poslal tiež replay, Výborný zahraná hra, výborné všetko, akože inak by som to nekomentoval. Ale bolo tam to kolečka, niekto mi tam napísal, že jednak je zvyknutý a odnaučiť sa taký ten zlozvyk. Ono, ja to poviem takto, to kolečko není problém, pretože napríklad keď si v krížniku, ktorý má, ktorý má v podstate uh, takúto veľmi, veľmi obľukovitú dráhu letu a takúto stratosferické výstrely a podobné srandy, tak e, samozrejme ty v prípade, že strelaš na rýchly cieľ, ty fakt potrebuješ neísť do, alebo nemať plný zoom, ale reálne si ten zoom nastaviť tak, že tým kolečkom musíš proste akože ten zoom oddeliť a, a priblížiť, že to není úplne na full, pretože inak v podstate fakt neuvidíš. To, to sa presne týka, keby ste napríklad z takého ústa strelali na Marso, Klebera spolu. No ako na plný zoom nemáte šancu proste ho strelať, pretože na viac ako 12-13 km vám nebude stačiť reálne na monitore proste ten zameriavač. Nebude, musíte ísť úplne akože brutálne dopredu. Takže tam 100% musíte ten zoom oddialiť a musíte si ho nastaviť tým kolečkom. A to je, to je práve tá vec, že niekto proste, tak ako mi to bol niekto písal, že niekto, niekto doslova má aj s tým problém, že keď sa to proste, niekedy naučíš, ako taký v odzovkách zlozvyk, tak je veľmi ťažké sa od toho odnaučiť nejaký moment, pretože ty už to robíš tak automaticky. Tým, že zapneš hru, ideš hrať, teraz OK, však som naučený, že teda akože zoomujem takto, tak to robím takto. Potom je veľký problém proste odrazu si uvedomiť, že OK, nemusím, nemusím na tej myši proste 5 krát kliknúť, akože na, na tým, tým kolečkom si prejsť dopredu, aby som to zoomol, že stačí mi šupnúť ten shift a som na full a že max to upravím v prípade, keď je to treba inak akože shiftujem hore dole. Je to ťažké. A ešte si dokonca pamätám jeden komentár, kde mi to reálne napísal, že nelen, že že akože je to taký zlúzik, ktorý sa veľmi ťažko odnaučí, ale dokonca, že niekto mal dokonca zdravotný problém, že nemohol veľmi dobre používať, povedzme, ako, keď ste praváci, lavaci, že to znamená pravú, pravú, ruku na myši, lavo na klavesnici, ke v prípade praváka vo väčšine prípadov, tak tým pádom mal problém zrovna ako keby s maličkom na tej ľavej ruke, a tým pádom ako nevedel, nevedel fyzicky tam dávať proste zoom a test ten shift a ja že OK, tak to samozrejme akože keď má niekto takto, tak bohužiaľ ako s tým neurobíte nič a mňa to potom trošku hovorím, tá mne, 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 hra výsledkovo vždy, mne, mne, keď to komentujem je dobrá, len niekedy proste také, to, toto kolečkovanie sa veľmi zakryť proste nedá v nejakom momente no, to je, ale vidíš teraz napríklad pekne to držíme na zoome, len sme to oddelili. Ja len vysvetlím situáciu pre tých, ktorí by to ale myslím, že každý, kto pozerá moje replay, tak chápe to, čo hovorím. Pekný, pekný shot. A ten shift, to používanie shiftu je o tom, že to, čo tu robíme behom 5 sekúnd, hore, dole, hore, dole, tak pri shifte to trvá sekundu. To znamená šetriť čas. Keď shiftuješ hore, dole, a je to dobré shiftovať hore, dole, Není dobre byť uzamknutý ako keby na, na plný zoom, tak napríklad na Grosseho. Teraz je to v poriadku, ale akože normálne není dobre byť celý čas sa pozerať len na toho Friedricha a nesledovať okolie, pretože to, že sa ideš byčom do ostrova, není problém v tejto chvíli. Problém by boli tie lode, ktoré sú okolo a ty ich nevidíš. To, že vidíš v minimapu je jedna vec, ale tým, že si loknutý na zoom, tzv. tunnel vision, to znamená tunelové videnie toho sveta, a neoddialuješ to po výstreloch, kým sa ti to raz za 30 sekúnd nabije, tak tebe sa fakt môže stať, že prehľadneš, kto na teba strieľa, prehľadneš torpedáš, vidíš na poslednú chvíľu, pretože mohli byť spotnuté. Hej, a to teda ako ne, že ja by som s tým nemal problém, zrovna, zrovna torpeda vidím aj na 10 km, aj tak ich čapnem, ale... Um, takže ono fakt je dobré po vystrele proste sa odzumovať a tých 30 sekúnd, kým čakáš na reload, čo sa týka samozrejme akože hlavne bitevek, je dobre mať prehľad o okolí, hej. Povedať si, ok, hýbem sa hore-dole, pretože, presne, pozri sa. Streláme Friedricha, ale Baltimore brodsite, hej. Teraz si zober, že by sme boli na Friedrichovi celý čas loknutí. Úplne zbytočne, jo, nevideli by sme ten Baltimore. Baltimore ide už za skalu, ale asi budeme mať čas to nabiť a vystreliť. Tak, No ne, nebudeme. Tristo rozmyslela, že tam už sa aj nechcelo. Ok, ok, ok. Ja to fakt, berte, berte to ako také, akože som po 8 hodinách streamu Teraz sme to vyplihrali, sme ešte vyčrali nakoniec samozrejme Takže 8 hodín streamu za nami a ja sa fakt teším na tie replay od vás, pretože mňa by strašne ja v poslednú dobu mám strašne veľa toho fakt, fakt veľa, plus do toho ten pes uh, nestíham proste to komentovať tak ako predtým a tým, že denne, denne proste tých streamov Tie, tie streamy sú fakt od, ja neviem, najkračší stream za poslednú bol 6 hodinový alebo 7. Normálne tie streamy niekedy fakt preťahujem až, až do jednej do rána alebo do druhej. Uh, ideme a potom možno končíme Star Citizen teraz poslednú dobu. Takže vážne není kedy, človek sa potrebuje vyspať, potrebuješ aj doma porobiť iné veci, ako takisto treba niekde aj tie korunky zarobiť, samozrejme v odzovkách, hej. Niekože, treba sa venovať aj iným činnostiam cez deň, sem tam si proste vybehnúť na kútu kávu, pracovnú kraviny. Takže to, to, ako to není len tak, takže fakt proste snažím sa tomu streamu dávať teraz akože poslednú dobu, té mesiace maximum, tak ja sa fakt ospravedlňujem, že tie, že, že, doslova tie komentované replaye tu nie sú každý deň 2-3. Ale za tento mesiac mi ich došlo, neviem či som nakomentoval aktuálne, neviem koľko videí je tam uverejnených, shorty sú teraz, lebo shorty samozrejme ponúka aj samotný uh, Twitch, konečne tú výrobu, takže šortiky sú v pohode, šortiky budú pribúdať, to som, to som ako, že to tam uvidíte denne. Short videa znamená, keď si kliknete na YouTube, tak máte klasické videa, vedľa toho sú shorty, akože také tie krátke a nájdete ich aj na mojom Instagrame, aktuálne aj na TikToku a to sú doslova klipy, hej, to znamená, keď sa stal nejaký funny moment alebo nejaká blbosť, bolo to klipnuté, tak ja som to proste zobral a hodil som to do tých šortov, len samozrejme je tam akože vybratá tá scéna alebo niečo. Dá sa to urobiť krásny šut, fajn, to bol super. Dá sa zobrať proste aj nejaké titulky k tomu, ale to si povieme možno nejaký na budúce v nejakom nejakom nejaké srande. Je to dobré, pretože minimálne je to také, že tie klipy, kdo nechodí denne na ten Twitch, tak minimálne toto je také dobré, že dá sa to tam nájsť proste na tých šortoch. Akože funny moment, alebo má doklutnutá sekundárka, mi je úplne perfektné. Škoda, že aktuálne nemáme hneď akože vo vybere ďalší cieľ. <kým> Mohlo byť double kill, Inak to je super. Nenápadne sa tu brows brouz, toto, po mape a 9 sa 3 kg a 100 litrov, hráme deviatkový pomer, takže fajn. No. Vidíš, tu už to mohlo letieť. Hm. Toto sú také tie momenty, kedy šup šup hore-dole s tým zoomom, ale s freeze to popracujeme trošku. Krásny ty vole, meňam. No tak ten do zoomovania bol hodne pekný. Ale vidíš, to je proste, keby sme teraz od od odmysleli si v podstate to zoomovanie tým kolečkom, tak v podstate ako, ja by som povedal, že keby keby mala väčšiu istotu v tom, čo strieľa, možno je to taký trošku ako, že ani neže že neprehľad, ale takú, ako to povedať. Vieš, že keď to hráš strašne dlho, tak ty už proste vieš, čo chceš strieľať. A tam už fakt na konci už záležilo na, od RNG. ako náhle nameríš správne a vieš, pre teba v podstate ten bod, ktorý chceš trafiť, tak je to v pohode. A ja osobne si myslím, že to úplne stačí, akože... Rista robí dobre a keďže ja viem, ako to dopadlo, tak viem, že to robilo úplne skvelé. Pozri sa. Toto je dobre namierené, No, to by mohla byť na jednu, poď. No, ja ta, toto, toto, by som akože vegečku, presne tento výstrel obuchal o hlavu. Sorry, ale Baltimore sa ešte dotočil na Citadelu na Broadside, je ako dostať z 12 granátov 9 overpenov, je absolútny nonsense. Fakt, sorry, ale toto nebola frizina vina, toto je, pro, toto je to, čo dneska Smile, presne sme hrali, Hral Konde. Konde je jedna z najsilnejších ľudí v celej hre. Brodside mal priamo Sejonga, dokonca to čo hral teraz, mal Sejonga Brodside. A Brodside mal aj Demojna a, a dal im 16 overpenov. Jakože na vystrel, pretože zásobník to, je, to sú... To, to je niečo čo, čo, čo je úplne akože out, to je úplne mimo. Jako nikto, nikto nehovorí, že by ti malo padnúť z 9 alebo 12 granátov, ti má padnúť 10 citadel ako úplne kľudne, ale kamaráde, aby to bolo 9 overpenov, žiadny pen, žiadna citadela na čistý broadside, no tak. To fakt není, to, to, ako, to je veľmi nevysvetliteľné, pretože niekedy, niekedy tie granáty fakt letia kade, tade a, no to bolo, čo teraz mohla streľať. Ešte to je tá istota, ktorej hovorím. Keby to vedela, Main stále cúval, mohlo to tam letieť. Úplne bez problémov. Teraz sa pozeráme hore dole, Jež, to je taký ten extrémne rýchly a poď sa zase ten Baltimore sa točí. A teraz sa znova točil. Neexist, ty vole, aby to tam proste nebolo plopome. A teraz, divaj sa, sledujete to? Ešte horšia otočka ako predtým. Ale máme tam citku máme Krakena. A ako hovorím, to, to, to je práve to, čo mne na tom vadí niekedy, že... Chcelo by to, aby tie lode mali ne aby tá loď bola presnejšia, ale poviem to úplne presne. Aby každá loď v tej hre mala konštantný výkon. Proste, keď raz do, viem, že tými delami strelám takto, tak nimi mám vedieť strela celý čas, tak nech to nastavia tak, aby tie výstrely boli proste rovnaké. Fakt, tie granáty nemôžu lietať akože, jak sa im zachce. A dopadávať na loď ešte horšie. keď niekedy máš fakt problém v tom, že si povieš ok, tak to bolo ako desync serverov klasicky, že teda ako tá lodi niekde inde, ako si ja myslím, lebo akože server to nestíha, to znamená, že síce vidím brocade, ale dobre, nehovorím o stojacej kage, ale ako v inom prípade, lebo aj to sa stáva samozrejme a stále to na tom serveri bohužiaľ je. Len to je práve to, kedy sa to extrémne ťažko vlastne komentuje, čo sa vlastne stalo v tej hre v tom prípade, vieš? Takže kde, kde bol ten problém? Pozri sa, sekundárky Fičia, prednedela zadne zadnedela čistá brokovnica. Tak nelen, že máme 6. kill, ale generálny ofenzíva, koordinovaný útok. Medzi tým bol samozrejme Kraken, spojenec, veľká ráže. Close combat, dobre, ne? Nejako pomerne. Tier 9, tier 9 sedmičkách. Freeze. A môžeš si, a môžete nadávať všetci za kolečko, koľko chcete. Ale ako, pozri ho. Teda pozri ho, ale po, po, pozri ho ten výsledok. No. Kancel zvypapaný, a maj za ostrov. Typek mal nick, I like big guns, I cannot lie. Mm. Tak to mi je teda. To mi je teda. No a toto je ten moment, kedy ja už by som to dal teda teraz. Už, už, už to bol ten moment, kedy sa dalo strieľať. Kľudne môžeme počkať, sme pri ostrove, takže čaká si. Uú, toto, fú, no a tie predné už išli do ostrova, no. Ale tie zadné, ak letia kade, tade, to by tam mohla padnúť, si bude. Jasné, že je, lol, to je proste. A toto je to, čo hovorím. Granáty si žijú svojim životom. No jo, no jo. Aaaa. kámo, keď ten granát si letí kam chce, to je vtedy, ako na jednej strane je to, je to, zábavné, na druhej strane je to také, že doslova, doslova ti to niekedy drá sa oči. Fakt doslova do písmena, lebo ako, pozri, ja to beriem tak, máme pomerná, máme deviatkojú pomerná, zrovna včera som ho spomínal, či predvčerom pri tom Žambartovi, že tá od svojho času proste bývala fakt nepoužiteľná a má veľmi špecifický stýl, štýl hrania, a brutálne veľa ľudí si hral na sekundárkový build a bla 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 a teraz sa pozri, úplne vyžratý edemácky tým komplet Jakože Smile sa možno trošku snažilo, akože dáme mu trošku kredit I ako bol tam chvíľu užitočný, akože ale vôbec to je úplne jedno každopádne Fristo totálne poťahala 7 ,2 kg 200 litrov doma uh, medaily všetky možné, Stanley Cup, UEFA pohár, intergalactický defender, úplne všetko tu je, tak toto to není ani o čom, len pre tých granátov je fakt vidno, že keď máš sekundárkový build zarobené máme, tak tie granátiky proste tá vyššia presnosť za granátoch chýba a ako náhle ten granát letí doľava doprava, prava, je to úplne jedno. To proste tá hra si povie. A samozrejme vo väčšine prípadov to funguje tak, že keď má loď menej HPček, tak nejak zázračne tú citadelu nakoniec dostane, že na no, tu máš chod už, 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 už stačilo, chod do prístavu. Každopádne, toto je, to, toto je pomer. Od slučnej freezeovej, a.k.a. smajlovej takže holubetka nám takto hrali pekne spolu. Ale je to vlastne od Smelika strašne pekné a džentlmenské, že Freeze nechal si nastrelať, pretože väčšinou keď hráme spolu na streame, tak Smel nenechá nastrelať ani nás. Ani Freeze, ani nás. Proste všetko vyžere. Úplne všetko. Jemu je to jedno. On vidí kill, tak on ide pre neho. Ale toho 100% pokazil Rick a Chalani. Pretože oni sú takí tí väčšiní všetkého a všade. Každopádne, díky moc za poslanie replayu. Veľká gratulka, super výsledok. Fakt super. A zrovna je to pomer, ktoré som akorát spomínal pri tom Žambartovi, takže presne sa to hodí na pokračovanie, ty vole, to je keby normálne som písal nejaký scenár. Takže super. Díky moc a vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme pri ďalších replay aktuálne na YouTube. A, a takisto samozrejme denne na Twitchi, pretože a, zajtra už je streda, vlastne už je po polnoci, takže ona už je vlastne streda dneska. A, určite budú a, asi loďky, rozmýšľam, či nedáme celý deň večera pre je tam strašne veľa úloh a hlavne vo štvrtok je veľký update, veľký update na lodiach a ja mám taký pocit, že pri tom reworku kapitána a podobných kravín tako tie lode budeme hrať veľmi veľmi dlho, pretože budeme musieť veľmi preskúmať čo všetko tam pridali takže uvidím aký zajtra dáme program, každopádne toto ešte šupneme na nahrate no a zajtra ešte vlastne pred streamom dokument, dokumentujem ten zbytok replayu tak aby som všetky tie dal mám tu ešte dva alebo tri ktoré chcem nakomentovať takže ešte toto bude musieť pribudnúť, pretože inak by to bohužiaľ po update -e, ešte stále to nespravené, že by po update -e fungovali staršie replay, pretože ten replay púšťa vlastne z verzie hry, ktorá je aktuálna na serveri, tým pádom ako náhle ste zahrali v minulom peči nejakú dobrú hru a ona už na serveri fi fičí nová verzia, bohužiaľ replay to nevie prehrať toto je celý problém. Stále neopravený, alebo respektíve na, pri repleloch je to bohužiaľ takto. Takže, díky moc a my sa počujeme v ďalšom videu, prípadne denne na Twitchi, alebo v šortoch a v storičkách na Instagrame, prípadne TikToku, alebo túto hore na YouTube na šortoch. Kľudne si kliknite, to sú vždy aktuálne klipy, takže papa.